Sex počas tehotenstva? Áno či nie? Som doktor Kolár a v gynekológii bez obav otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Počas tehotenstva sa vám život nezastaví. Zmení, ale nezastaví. A to platí s pohlavným stykom počas celého obdobia. Pokiaľ tehotenstvo prebieha bez komplikácií, pohlavný styk nie je zakázaný. Dieťa je v maternici dobre chránené a pohlavný styk ho nijako neohrozuje. Samozrejme, sú situácie, kedy sex treba odložiť bokom. Napríklad, keď vám gynekolog odporúči zdržanlivosť, ako pri krvácaní, skratenom, pootvorenom krčku, pri nízko uloženej placente, pri rizikovom tehotenstve a podobne. Ženy, ktoré mali problém otehotnieť, často vnímajú celý proces veľmi citlivo. A najmä v prvom trimestri je pre mnohé z nich sex úplne tabu. Ale to je úplne v poriadku. Treba počúvať svoje telo a samozrejme svojho lekára. Tehotenstvo nie je choroba. Je to fyziologický stav, ktorý treba počas celého obdobia zohľadňovať. A to platí i pri pohlavnom styku, pri opatrnosti či intenzite. Mamičky, nezabudnite, že najmä v tomto období to máte všetko pod palcom práve vy.